Čaute, vítam vás tu na YouTube s úsmevom na tvári po trošku dlhšej dobe, za čo sa ospravedlňujem. No a je to z toho dôvodu, že sme celý čas pečlivo pripravovali novú motorku na novú sezónu, ktorá už v tejto chvíli stojí tu za mnou. Ako môžete vidieť, nová Yamaha R7 2024 vo farbe Midnight Black, preplnená doplnkami, ktoré si už čoskoro ukážeme, spravím na to samostatné video, pretože naozaj to stojí za to a ja nemám k tomu čo viac dodať. Jednoducho je to nádhera, je to podľa mojich predstav, je to splnený detský sen, takže sa na tento rok máte na čo tešiť, bude veľa kontentu, veľa súťaží, no a poďme si ju troška ukázať. Takže tu ju máme, taký rýchly náhľad, predtým než sa pôjdeme na nej odviesť. Už mám nabehaných nejakých 160 km, je to novúčičké v zábehu, všetko sa leští, bliští, takže treba byť veľmi opatrný a dávať pozor. Samozrejme ako prvé tu udrie do očí tento titánový krásny Akrapovič, aby to bublotalo, aby to malo zvuk. Samozrejme bez toho by to nebolo ono. No a pre tých, čo sa vyznajú troška viac, môžeme vidieť vzadu, že nám svieti ohlinc, tlmič, no ale o samostatných doplnkoch si spravíme video niekedy na budúce, pretože je tu toho naozaj veľa, toto sú také dve najhlavnejšie veci, ktoré bijú do očí, ale samozrejme čierny plexištít, späťáky, smerovky povymieňané, je tam naozaj veľmi toho veľa, na to spravím, hovorím, samostatné video, kde si všetko ukážeme a pozrieme sa na to spoločne. No a čo sa týka dizajnu, vlastne oproti čiernej 22 a 23 R7 je rozdiel v podstate len v tom, že vymenený je tento dizajnový pásik, je tu nálepka proste biela, takisto celý tento plast nie je lesklý, ale je matný aj s predným nárazníkom, takisto z tejto prednej časti odstránili taký modrý polep, čo tam bol s nápisom R7. Za mňa krajšie určite, pretože keď si chcem kúpiť full black motorku a chcem mať pekne čiernu, tak naozaj na nej nepotrebujem mať žiadne modré nápisy, ani čiarky, ani ničomu podobné, takže za toto Yamahu chválim, že to takto dali odtiaľ preč a nechali to na čisto čiernej. No a ja som si vlastne na túto sezónu ešte dokúpil quadlock, takže vám hodím recenziu niekedy o pár tisíc kilometrov, keď ho budem mať reálne vyskúšaný, ale tak zatiaľ môžem povedať, že plní svoju funkciu úplne geniálne a ani som nič iné neočakával, je to jednoducho topka na trhu, takže o tom niekedy na budúce. No a neviem, čo ďalej by sme si mohli povedať. Poďme sa na nej previesť, úprimne stále som z toho v šoku, čo tu predo mnou stojí, aký klenot, ak to mám tak nazvať, a aj vďaka vám za to, že sledujete videá, že podporujete, že sa zapájate do súťaží a proste užívate si ten bike life so mnou, tak tu teraz vám môžem ukazovať a predstavovať túto novú sedmičku. No a len by som vám chcel poďakovať ešte predtým, než sa pôjdeme previesť, takže hneď som tu. Takže vás ešte raz vítam na palube mojej novej R7, na palube, ktorú všetci veľmi dobre poznáme, pretože je nezmenená oproti mojej X. Ale kde tých zmien nastalo veľa, tak je práve v tých doplnkoch, ktoré, ako som už povedal, si zaslúžia samostatné video, kde si ich všetky ukážeme. No a potom samozrejme ešte nastala zmena vo farbe. Sme teraz takzvané full black, ako Batman. Takže presne podľa mojich predstav. No a musíme si dávať hlavne teraz pozor do prvých 1000 km, kedy zabiehame túto motorku na otáčky. Musíme dávať, teda môžeme dávať maximálne 5000, aby sme správne zabehli motor, aby všetko fungovalo tak, ako malo aj v budúcnosti. Takže takisto aj pre vás, alebo pre tých, ktorí si chcete kúpiť novú motorku alebo vašu prvú motorku, tak takisto budete musieť dávať veľký pozor na to, aby ste do prvých 1000 km mali tie otáčky pod kontrolou, aby sa všetko správne premazalo, zabehlo, tak ako treba. Samozrejme, to nie je jediná vec, čo si na novej motorke treba strážiť. Brzdy takisto zo začiatku by som povedal, že sú až nepoužiteľné a hovorím z vlastnej skúsenosti, keďže túto motorku už som mal a keď to porovnám s tou zabehnutou, ktorá už proste to má všetko vyjazdené a brzdila naozaj hneď, tak tuto pri tej novote to chvíľku trvá, dokedy si všetko sadne ako má a naozaj to nebrzdilo vôbec, ani stále to ešte tak dobre nebrzdí ako by malo.
ale určite už je to lepšie po tých 200 km, ako keď som to zobral prvýkrát. Potom ďalšia vec je pneumatiky, samozrejme tie tiež od Novoty potrebujú na seba nalepiť ten cestný prach a taktiež musíte dávať pozor, aby ste sa nevysypali, nehrotiť to, neklopiť to, naozaj učiť sa pomaličky si zvykať na tú novú motorku. Ja to mám možno v tom jednoduchšie, že už som na nej jazdil, takže čo sa týka posedu a štýlu jazdy, tak už som na to zvyknutý. Jediné, čo tu vlastne potrebujem ja spraviť, tak je si troška zmäkčiť ten podvozok, lebo je naozaj dosť tvrdý na moje predstavy. Ale to nie je žiadny problém, to je chvíľočka. No a čo by som vám ešte také povedal? Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať, pretože aj vďaka vám tu teraz sedím a vozím sa na tejto motorke, pretože sledujete, zapájate sa, ako som už hovoril, ste super komunita, tá najlepšia, aká môže byť. Až mám niekedy pocit, že si vás nezaslúžim, pretože naozaj chodí veľa pekných správ a teším sa z toho, že sa tešíte so mnou, ak to mám takto povedať. Máme na tento rok toho nachystaného naozaj veľa, pretože samozrejme nebude to len o tejto motorke, bude to o tom, že by som chcel hlavne pre vás, čo začínate, spraviť čo najviac užitočných videí, o ktoré ste mi aj sami písali na Instagrame, ako napríklad akú výstroj zvoliť na začiatok, akú prielbu, topánky, proste všetko, čo k tomu patrí, nejaké rady, na čo si dávať pozor pri kúpe motorky, pri výbere, ako sa na nej vlastne jazdí, pretože veľa z vás by chcelo, ale má napríklad strach z toho, že to nezvládnu, alebo že jednoducho je to moc náročné, takže naozaj chcem pre vás spraviť tento rok opäť o niečo viac ako ten minulý. A mne to bude robiť iba radosť, keď tie videá a ten knowledge, ktorý mám, aj keď nehovorím, že obrovský, jazdím 4. rok alebo 3. Takže nehovorím, že budem rozdávať rady hodné nejakého 30-ročného vyjazdeného motorkára, ktorý má vyskúšané všetky motorky na svete a proste môže si hovoriť, čo chce, pretože vo veľa prípadoch môže byť moja odpoveď taká, alebo teda aj bude taká, že jednoducho som to ešte nezažil, neskúsil, že s tou danou vecou nemám skúsenosť, ale s čím mám a s čím budem vedieť poradiť, tak s tým vám poradím, pomôžem, poviem vlastný názor. No a postupne sa to bude samozrejme posúvať a budeme žiť v takejto vzájomnej symbióze. Ideme sa teraz nájsť niekde, no niekde, ja už viem kde, ale vy netušíte zrejme, pokiaľ nebývate tu v Belúši. Vychutnám si fajný kebabos. A potom sa k vám opäť prihovorím, ak teda nebude dovtedy tma.